S manželom sme spolu žili šťastne, ale včera mu náhle prišlo zle. Jeho stav je znepokojujúci. Čo s ním bude? A čo bude s nami, keď sa niečo stane? Kto nám vie teraz pomôcť? S nami môžete konzultovať, či ste si ozaj vybrali to najlepšie riešenie. My vám pomôžeme, aby ste mali dostatok peňazí v budúcnosti. Na odvrátenie rodinných krízových situácií, na výchovu detí, na podporu starých rodičov, aj na vlastný doplnkový dôchodok. Pre všetky prípady.